Milí diváci, máme za sebou prvé 2 týždne vysielania našej fakultnej televízie v novom akademickom roku a ani login v ňom nemôže chýbať. Ja som veľmi rád, že dnes môžem v našom štúdiu prvýkrát v tomto semestri privítať nášho dnešného hostia, pána doktora Martina Klementisa. Vítajte. Ďakujem pekne. Pán doktor, vy ste odborný asistent u nás na fakulte. Čo vyučujete? Aké predmety máte pod krídlami? No, aktuálne mám 3 predmety s dennými a 2 s externými. Čiže taký asi najväčší predmet, ktorý riešim už veľmi dlho, je praktikum reklamnej tvorby. To je taký predmet, ktorý podľa mňa, alebo dúfam, že možno aj celkom akože vie byť obľúbený. Má taký potenciál taký ako živých vstupov a aj prednášok od speakerov z praxe. Druhý predmet, ktorý vznikol takým akoby, že splitnutím praktika na také 3 menšie časti, je systém a organizácia práce v reklamnej agentúre. Tým, že sám som z agentúry a veľa sme sa tomu vlastne vždy venovali aj pri praktiku, tak to je druhý. A ešte mám teraz taký úplne nový predmet aj s Natálkou Naďovou a ten sa volá, že grafický dizajn pre marketingovú prax. Keď sa pozriete spätne na to vaše štúdium, tak vy ste boli aký študent? Samé Ačka a všetko? Oh, to správne? Nie. To nie. To by vedela povedať aj pani dekanka Ľudka Čábiová, aj Danka Kolárová, aj všetci, ktorí nás učili. Takže určite som nebol, že... Nie že zlý študent, ale nebol som teda určite Ačkový študent. Ale aký som bol študent? Podľa mňa akože celkom taký, že aktívny. Že ja tým, že som sa vlastne nedostal na FMKčku v tom roku, keď som sa hlásil, ale sa mi to podarilo až rok na to, až keď som bol študent, tak ja som to vlastne celé strašne užíval. A ja som bol vďačný za všetky aktivity, krúžky, zarobenia, proste plagátov, eventov a tak. Takže mal som ako keby z také tej opačnej strany ten drive a to ma akože tešilo. Mali ste ambíciu už od začiatku, že pôjdete na doktorantské a že budete neskôr chcieť vyučovať? Nie, vôbec. Akože meta bola, že dokončiť školu a že popri tom sa nejako pohľadám. Čiže aj vďaka tej FMKčke som sa vlastne aj našiel, že to, čo robím dodnes a myslím, že aj popri tej škole je všetko taká, že akože škola FMK, kde som sa to nejako aj naučil, aj rozkúkal, aj venoval sa praxi. No a ten doktorát mi prišiel tak, že tým, že už v tom 5. ročníku už ma tak poznali aj tí pedagógovia, vedeli, že s čím im viem pomôcť a vlastne už som mal taký nejaký background, že možno vedeli, čo odo mňa čakať, tak mi to nejak tak bolo ponúknuté, že či by som nezvažoval. A ja som tak zostal najskôr prekvapený a potom, že však vlastne, že možno aj hej, lebo my keď sme končili ten 5. ročník a už mi akože ubudali všetky tie posledné skúšky, tak som si tak akože pamätám, že som išiel z Trnavy domov do Bratislavy, zastavil som sa na Zelenčí autom, vystúpil som z auta a som sa tak sám seba opýtal, že či toto bolo všetko vlastne, hej, ako človek chodí celý život do školy a že vlastne, že či to teraz akože končí a vtedy som si naraj povedal, že no tak akože pôjdem naraj na ten doktorát, že ešte si to akože predložím on tie ďalšie 3 roky. Čiže nestačilo. No. Keď náš malý Šimonko, 7-ročný, tento rok začal chodiť do prvého ročníka na základke, tak som hovoril, že Šimik, však už treba iba vydržať, že ja som napríklad v tej škole od svojho 7. roku života. Stále proste do dnes, čiže ja som už 30 rokov v škole. Vidíte nejaký rozdiel medzi tým pôsobením na škole vtedy a teraz, myslím, tým aj tým prechodom na doktorantské štúdiu? Ja keď som bol študent, tak nás v podstate učili akože takí, že celkom starí pedagógovia. Nás učili proste 60-roční ľudia, ktorí proste sa nenarodili ako keby úplne do doby toho marketingu a tých médií. Oni sa v tom akože nejako akademicky hýbali, ale chýbal tomu ten presah, že by vlastne úplne tak akože že mali zažité, čo učia. No a ja tým, že som akože veľký fanúšik toho súčasného stavu tuto, hej, že máme študentov, ktorí sú podľa mňa že super šikovní, rozhľadení, pracujú v tých médiách, pracujú v reklame, už keď sú napríklad štvrtáci na tom praktiku, tak už vlastne majú odkreslené, odklikané, minimálne to všetko žijú, lebo sú veľa na Instagrame, na sociálnych médiách a tomu sa akože venujeme. No a ja čo som potom zase, akože čo sa mne tu veľmi páči, sú všetci tí doktoranti. Dneska ich proste vidím, všetkých týchto našich mladých a viem, že pracujú aj proste popri škole a preto si myslím, že akože ten ich vstup do tej praxe aj v rámci toho akademického procesu, že je proste super, že naozaj tí študenti to hneď celé vidia. No, pán doktor, myslím si, že aj mnohých našich divákov a takisto aj mňa zaujíma, že či ste hráč?
No akože hráč, možno že som, ale nie takýchto hier. Takýchto myslíte PlayStation? Ale... Áno, vôbec akože všetkých. No od svojich akože detských čias a tým, že decka máme ešte malé, no tak ani deti sú v tom ešte není. No takže... Tak možno takže ste skrytý talent. No to neviem. Poďme to vyskúšať a uvidíme, že či hra Degrees of Separation je... hra, kde sa prejaví ten skrytý talent. Hra je rozdelená na dve polovičky. Jedna je moja, kde je v podstate asi zima či leto. A ja som to oranžové dievča a pán doktor je modrý chlapec, ktorý má okolo seba všetko zamrznuté. Budeme prechádzať spoločne cez tú džunglu, či čo to je. A snažiť sa prekonávať rôzne prekážky. No teraz, ja musím ísť z druhej strany. Áno. Teraz sa musím dostať hore na tú. Musíte na chvíľku počkať, lebo... Ako sme sa bavili, že už že tie schopnosti moje herné tiež nie sú najlepšie. Dobre. Teraz čo? Teraz ideme dole? Vy idete šípkami? Iba tým joystickom a iba skáčem X-kom. Vy ste inak z Bratislavy? Áno, áno, áno. Tam ste sa aj narodili? Áno, born and raised. A ste mi spomínali v maili, že dnes sa vám zrušila nejaká cykloturistika. Áno, áno, hej, mali sme ísť do takého bikeparku s malým Šimínom jazdiť na taký akože tréning. Nakoniec sa to presunulo na budúci víkend, takže celkom dobré. Pôjdeme všetci, aj Sonka, aj detka všetky, aj z klubu, akože veľa ľudí. Musím ešte doplniť informáciu, že máte teda... deti, s ktorými chodievate tiež. A aké veľké sú tie deti? No najstaršie je Šimonko, ten má 7 rokov, to je ten, čo začal chodiť do tej prvej triedy na základnej škole, potom máme Agatku 5-ročnú a Matúška 3-ročného. Matúško tiež jazdí už? To asi áno, nie... Matúško dáva presne Šimonkové triky, ale na odrážadle. Šimino to dáva na bicykli a Matúško to všetko ide po ňom. To takéto bez pedálov, čo rozumiem, to iba rekoce a super sa z toho padá, aj to už má zmaknuté. Pozerajú veľa YouTube-ov, všelijakých tréningov, takže oni si potom veľa trénujú, doma to padanie, že aby to efektne vyzeralo. To všetkých chytlo bicyklovanie u vás. Hej, úplne. No. Ja som predtým jazdil bikres ešte, keď som bol malý, ale nebol som tam na to nejak akože bojovná povaha, zdá sa, že Šimonko, že akože ide super. Skúsime prejsť túto prekážku, lebo... Asi musíte za mnou naspäť, ma zobrať. No, lebo vtedy nám to išlo spolu. Aj takto, rozumiem. Dobre. Hej. A tu to isté, len musíme potom... A naraz nejako vystúpiť, aha. Tu a teraz ideme na to. Hej. My vieme, čo? Či nevieme? No, a... Hej, len ja tam musím takto rýchlo prebehnúť. Aha, no... Všimol som si, že pred jamou, a nielen teda tam, ale aj dnes ste prišli na takom väčšom aute, ako býva zvykom. To máte na kempovanie? Áno, akože je to dodávka, ale ona sa trebuje vo viacerých akože úrovniach nejakej výbavy. A tá naša je taká, že kempovacia, že volá sa to, že Kalifornia, je to akože Kalifornia Beach, čo znamená, že nemáme vnútri kuchyňu a také tie akože úplne kempovacie veci, ale dá sa to proste za 2 minúty rozobrať, dá sa v tom spať, že všetci piati v tom spíme. Vedeli by ste nám priblížiť ešte, že na čom všetkom sa podieľate v rámci fakulty, lebo verím, že to nie je iba vyučovanie samotné. Robíme tu veľa tých grafických identít pre naše konferencie, marketing identity, megatrendy a média, s Vlaďkou Jurišovou, čo máme týždeň vedy a techniky, tak ten je vždycky taký akože odvážny. Tam to schvaľuje Vlaďka, takže tam akože čím ružovejšia a proste žiarivejšia vec sa robí, tak tým lepšie, vizibilnejšie. A tie konferencie samozrejme musia byť aj troška také akademickejšie. No, potom máme samozrejme nejaké monografie, zborníky a takéto titulky, ale tak akože najväčšia vec, čo máme teraz otvorené a čomu sa vlastne primárne s Vlaďkou Jurišovou, potom ešte s Natálkou a s Mišom venujeme teraz akože fakt, že veľa, je Redesign FMK. To je v zásade taký veľký projekt, ktorý Vlaďka Jurišová, keď sa stala vedúcou katedry, tak mala taký sen, že by teda si veľmi želala, aby už tá identita tej našej mediálnej školy bola že pekne uchopená, profesionálne spravená a aby to proste naozaj akože ten signál aj k tej verejnosti akože posúvalo taký ten akože správny, profesný. No takže my sme na to dvaja ako keby taký tí, že
taký tí, proste taký najzodpovednejší asi, ale teda schváľujú nám to samozrejme rektorát, všetci dekani ostatných fakult, no a jedná sa o také akože prvýkrát o také, že usporiadanie celej tej vizuálnej identity inštitúcie univerzity, UCM-ky. No tak sme si povedali, že sme si na to prizvali normálne profesionálne štúdio, robilo to Go Big Name z Bratislavy s Míšom Pastierom a s chalanmi, s dizajnermi. No a vymysleli vymakanie takúže architektúru značky, to znamená, každá jedna fakulta má teraz príslušnosť k univerzite, tá univerzita je vždy nadradená, všetky fakulty sú pod tým, vyfarbené, proste vyskratkované, je to vymakanie vymyslené, takže máme teraz jeden akože super spracovaný design manuál. No a my to teraz vlastne pretavujeme o ten ďalší level nižšie, že aby sme mali templatey, šablóny, prezentácie a všetky tieto veci. No, takže... Ako dlho vám toto už trvá? Celý no, ten to je super otázka, lebo Vlaďka to minule vyrátala, že 2,5 roka sa na tom už pracuje, ale v tom zákulisí. Vyskúšame ešte trošku Jasné. z tej hry a uvidíme, kam sa nám podarí zájsť. Áno. Opäť ideme ťahať. Pravdepodobne. Mm-hmm. Skúste vybehnúť na tú plošinu. Áno, áno. A že čo sa... Niečo som zobral. Niečo sme získali. Ah. Tak ideme ďalej. Mm-hmm. A tu toto očko. Musíme ísť obidvaja do stredu k tej bráne. Áno. A o. Okay. Je to tam. Ďalší level našej hry. A kto vám organizuje inak čas? No, však ja si sám. Sám? Všetko sám? Áno, áno, áno. Tak akože o to je to také, že živšie, ale akože najlepší organizátor času je aj tak akože stres a panika, čiže aha. ktoré veci horia najviac, tak tie majú prioritu. Vy ste taký na poslednú chvíľu? Absolútne. Či 100% deadlineista. Teraz rozmýšľam, ako sa dostanem hore. Tieto naše úkony. Poradcu na prechádzanie prekážok, keby sme požiadali ho. A či odtiaľ to? Z tejto strany? Ale nech sa to vzdialuje, to asi ja si nie som istý teraz vôbec, že... Podľa mňa musíme ísť získať tam tú šatku, čo hore visí. Áno, áno. A musí tam ísť a ja musím ísť do tej vody, ale... Odkiaľ sa tam akože dostanem? Ja počkaj, ja som... Ja a teraz motýlik ste. Chceme byť motýl, len som nejaký tam zaseknutý. Či? Toto nerobím ja. Nie? To ma posúva nejako 4 levely dozadu. Asi. Dobre, tak sa budeme tváriť, že tu je finále. Áno, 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 grande. A myslím si, že je čas sa posunúť ďalej. Počkaj, nie, ešte raz to dáme. Nie, lebo ešte si stále sa nespýtal. Ja viem, ale som myslel, že to nejako ukončíme toto, lebo... Ťažkú hru som vybral. Ja neviem, nechápem, čo tam mám robiť. Akože 7 plus, ale... Nemáme podľa mňa ani minútu použiteľného gameplayu. No, tak záleží, čo považuješ za použiteľný. Vy ste vraj inak raz darovali jednému študentovi notebook, som počul. Jo, áno, áno, áno. To je taký môj obľúbený príbeh. Bola to taká sranda, že vlastne som na tej škole robil akože už tak dlhšie. Je to proste toho doktoranta som si robila, tak? A tento chalanisko s tým notebookom sa volá Jakub Oleš a to bol prvý človek, ktorý sa mi prihlásil, že či by so mnou akože nemohol robiť. No a vlastne bolo to tak, že sme si teda povedali, že dobre, že skúsime a on potom došiel týždeň na to na prednášku a vlastne povedal, že ale on vlastne nemá notebook. Že on má taký nejaký starý a že na tomu to nejde. Tak zase akože nová situácia, tak hovorím, tak asi musíme kúpiť počítač. No a tak som si hovoril, že dobre, no tak asi to znamená, že musíme kúpiť komp. Tak som na Vianoce som mu podal na prednáške teda počítač. On prišiel v januári a teda robil na ňom. Proste robil niečo do noci a nechtieť zavadil o fantu, on sa im sa tu vylialo do toho MacBooku a proste to by vyskratovalo úplne. Išiel s tým do servisu, tam mu povedali, že servis stál nejakých 1000 eur a celý ten notebook stál 1000 eur, tak sme hovorili, že dobre Jakube, tak teda zahodíme tento a Sonka mala ešte jeden taký, ktorý nepoužívala, tak sme mu dali ďalší komp. Potom v podstate už akože chvíľku na to aj vlastne už aj odišiel odo mňa z ateliéru, išiel do Big Name'u, no a čiže
už bol akože na tom tak, že tam dostal už kombaj akože výkonnejší všetko. A on bol od začiatku veľký akože skiller a fakt, že extrémne on si to išiel. On sa potom našiel v typografii, kde už ja som mu v zásade akože nevedel až tak veľmi pomôcť, čiže on už sa tak ako začal rozkúkávať a ja som sa mu rozpozerával a nakoniec zase to osud vyriešil tak, že na Vianoce som mu dal taký, že voucher na kaligrafický kurz, lebo že dávali sme si darčeky a vlastne ten voucher na tú kaligrafiu mal s Rudom Letkom, čo je spolumajiteľ Go Big Name a ten Jakub sa mu tam tak zapáčil, že on si ho rovno vlastne zobral ku sebe a ja som sa potešil, že konečne Jakub má proste prácu snov. To je neuveriteľné. Robí tam v tom Big Name, že neviem, však proste 5 rokov alebo koľko. No a vlastne keď prišlo akože zadanie s tou školou, Vláďka ho takisto poznala, lebo oni spolu tiež písali vlastne záverečnú prácu. No tak nakoniec autorom tej identity je tento náš Jakub, tento náš študent obľúbený na všetkých frontoch. No takže ono to tak do seba zapadlo, že to sú akože presne také príbehy, kvôli ktorým, že aj ja, aj Vláďka, aj všetci, čo sme tuto v tejto hre praktické, podľa mňa to vlastne robíme tú školu, lebo toto sú akože najlepšie momenty. No. Dobre, tak ja si myslím, že časť, kedy sme hrali hru, môžeme uzavrieť teda spoločne, kedy sme hrali hru a dostávame sa k našej veľmi známej challenge, ktorá spočíva z hry Gran Turismo 4. Ako som spomínal, dostali sme sa teda do challenge, ktorá spočíva v hre Gran Turismo 4, mapa je Motorland, autíško Fiat Punto a vybrali ste si žltú farbu. Áno, áno, vybral som si. Dokonca sa mi páči to auto, lebo detko z Modrýho má. Sonkin otec. Detko? Detko, hej, už pre Šimikov je to už detko. No takže ono presne takéto a teda oni sa v ňom radi vozia vždycky na výlety. Povedz, prezrajte nám ešte o tom vašom aute niečo. Vy ste spomínali jemne, už sme sa k tomu dostávali. Aké najdivnejšie zážitky máte z toho? No, najdivnejšie zážitky sú tie, že vlastne ono akože na to, že je to taký poloobyťák, tak vlastne ono to normálne vie jazdiť rýchlo, hej? Čiže na diaľnici, normálne, že s tým sa dá ísť akože 160 komfortne, ani to nejako nehučí, je to akože stabilné celé a tak. No, čiže vtedy to vie byť akože sranda, že keď vlastne na diaľnici vás obieha auto s 5 ľuďmi, nosičom na bicykle, proste nie, že strúhlom, ale s tou markízou. A vy ste taký ten vodič, čo má ťažkú nohu? No, akože myslím si, že nie. Skôr som taký ten, že vyčilovaný, lebo ja si do toho auta chodím odpočívať, počúvať podcasty a vlastne to je taký čas, kedy akože viem tam byť aj sám, že tam nie sme úplne s deckami. Inak potom som zistil, že vlastne nemám kedy úplne počúvať tieto všetky nejaké náučné veci. Počkajte, teraz sa dostávame do finálnej rovinky a vy máte perfektný čas. Finálny čas je minúta aj 2 sekundy, čo je jeden z tých lepších, by som povedal. To super. Máme po challenge, pán Klementis, ja na vašom mieste, aby som bol spokojný. To je 7. miesto v priebežnom poradí. Si myslím, že toto sa nám podarilo. Tá hra predtým, to nám trošku nešlo. Áno, áno. Do budúcna zlepšíme. Ďakujem vám veľmi pekne, že ste tu dnes so mnou boli a že sme sa mohli porozprávať. Ďakujem pekne, bolo to super. Ak máte niečo, čo by ste radi odkázali študentom? Tak ako ja im mám vždycky, že veľa čo povedať. Slnka sa mi smeje, že ma vlastne treba stopovať vždy, ale ja by som možno povedal iba to, že v zásade, že ja som že veľký fanúšik proste študentov FMK a rád sem chodím. A čo je podľa mňa na tom akože najlepšie je, že naozaj, že v tej škole sa tí študenti že vedia pohľadať. Hej, že už keď ste tu, tak už buďte aj v tých krúžkoch, buďte v tých aktivitách mimoškolských, aj v tých školských, aj v tých eventových, aj v tých, čo ja tak akorát hovorím, že tých žurovacích, hej, lebo že to je akože inline stále s chodením do školy a treba si to všetko navnímať a proste zažiť a potom sa na to bude spomínať už do konca života. Čiže radšej ísť ona skúšať a... Určite, všetko si to poskúšať a potom nebude nikomu nič ľúto, že niečo na vysokej škole zameškal. A možno tam ostane tak dlho ako vy. A možno samozrejme zostane, hej.
My vám ďakujeme veľmi pekne za vašu pozornosť, dúfame, že sa vám dnešný diel páčil a budúci týždeň v nedeľu sa môžete tešiť na Viki s jej reláciou Na slovíčko. Majte sa pekne.